Haló. Takže dnes sa budeme rozprávať na tému zmluvy s vesmírom, pretože veľa sa hovorí o osobných hraniciach, veľa sa hovorí o tom, ako si udržať zdravý odstup, o tom, ako sebaláskovať, o tom, ako odpúšťať, ale nehovorí sa o tom, že každý človek má v podstate s vesmírom určitú zmluvu. Tak, čo to presne znamená? Takže vysvetlím to na konkrétnych príkladoch. Takže zmluvy sú dané vlastne našimi presvedčeniami. Takto by sa to dalo povedať. Takže napríklad teraz som bola v obchode a stále tam vidím jednu pani, ktorá proste má pri pokladni rúško. Jej zmluva s vesmírom znie: musím sa chrániť, pretože ak nie, tak budem chorá. A vesmír hovorí: áno, máš pravdu, a prikyvuje na to. Prečo? Pretože vesmír nám vždy dá zrkadlenie. A toto veľa ľudí nevie, takže veľa ľudí vlastne si to krásne potom potvrdí, keď sa im niečo nedarí, alebo tak. A hovorí: no vidíš, som ti hovorila, že ja to tak mám. Takže takto znie jej zmluva. Na základe toho sa deje tejto pani život. Pretože ona si to naozaj myslí a je o tom presvedčená, že keď to rúško mať nebude, tak hneď bude chorá. Vesmír ju samozrejme podľapká hneď po ramene a povie jej: áno, bude to tak, moja milá, ako hovoríš. Prečo? Pretože ako vo vnútri, tak aj von. Takže dajme tomu, ja poviem svoj vlastný príklad teraz, ako inak vždy hovorím vo videách svoje vlastné príklady, samozrejme aj príbehy iných, ktoré ma inšpirujú, ale predovšetkým sú to moje vlastné skúsenosti, ktoré vám viem dať ďalej a vieme sa z nich niečo naučiť. Takže ja som uverila, 7 rokov som pracovala v školstve. 7 rokov a uverila som presvedčeniu, že vlastne nemám ako keby inú možnosť. Áno, nemám inú možnosť a vesmír mi pritakával. 7 rokov mi vesmír pritakával: áno, moja drahá, ty nemáš inú možnosť. Áno. Bolo to zlé, pretože som bola v prostredí ľudí, ktorí si to tiež mysleli a ktorí tiež z toho chceli nejakým spôsobom výjsť, ale nevedeli ako na to a hovorili, že proste nemáme inú možnosť, musíme tu zostať. Takže samozrejme sme priemerom 5 ľudí, s ktorými sa stretávame, takže ja som z tohto tiež dlho nevedela výjsť a po nociach som snívala o nejakom inom, lepšom živote, ktorý by nebol tak deštruktívny a ktorý by ma vyživoval, ktorý by ma naplňal a tak ďalej. Práca to nebola zlá, pretože deti boli fajn, deti boli super, ale to, čo sa tam dialo naokolo z hľadiska konfliktov, klebiet, intríg, podrazov, v tom sú ženy majsterky, tak to bolo niečo neuveriteľné. Takže jedného dňa mi to vesmír naozaj dal veľmi trpko znať. Keď boli skúšky, túto príhodu som rozprávala už 1000-krát, poviem ju aj v tomto videu, pretože to tu patrí a asi nie každý ju počul. Je to presne o tom, o tých našich zmluvách. Takže ak sme si vytvorili takúto zmluvu, že musíme makať a že život je makačka, rozumieš, ty musíš makať jak Fredka. Maj 3 roboty, buď zničená, proste makaj, lebo takto sa proste tu žije na tejto planéte. Ale toto mi hovorili všetci, naozaj všetci. Takže ja som sa samozrejme snažila si to spríjemňovať, ako som vedela.
Ale tá moja zmluva v skutočnosti s tým vesmírom znela: makaj, pretože život je o tomto, je to o tvrdej práci a k peniazom sa inak nedostaneš len takouto makačkou, áno. Toto bol zápis, ktorý vlastne som ja už si nacítila, keď som bola mladšia v podstate, a tento zápis sa so mnou niesol až vlastne do nejakej, ja neviem, 35-ky možno, alebo neviem koľko rokov som mala, keď som opustila školstvo. To už si musela vypočítať. Ale prosto chcem vám povedať, že my si nevedomky vytvárame naozaj zmluvy s vesmírom. Znie to zvláštne, ale naozaj áno. A preto by sme mali porozmýšľať, čo mu povieme v mysli a vo vedomí, v pocitoch áno, a čo mu povieme nie. Pretože ten vesmír podľa toho vlastne bude nám dávať ten scenár. Chceš makať? Makaj. Ja ti to dožičím. Potľapkám ťa po pleci, budeš makať. No až potom vlastne prišli skúšky a vlastne tam sa ukázalo, že aj tie deti, moji študenti mi povedali: pani učiteľka, vy sa spamätajte, vy sem nepatríte, veď vy to nevidíte. Pozrite sa na všetkých a vy jediná proste ste mala nejakú inú energiu. Ja som ich tam pozbudzovala, rozumieš? A všetci ostatní sa tvárili, ako keby išlo o nejaký súd alebo o nejakú popravu. No a stalo sa vlastne to, že tie moje kolegyne zákerné si to vlastne ako keby vydobili na tých deťoch, vybili si tie komplexy, vlastne všetko to, čo mali na mňa, tak si vybili na tých mojich študentoch, dá sa povedať. No a vlastne dievčatko, ktoré malo astmu, tak dostalo 2. Áno, len preto, že sa raz pomýlila. Všetci mi hovorili, že škola nie je holubník. Pozor, škola nie je holubník. Ďalšia zmluva, ktorú si tí ľudia sami pre seba urobili s vesmírom. Pozor, berme to vážne, škola nie je holubník. Pritom išlo o základnú umeleckú školu, ktorá v podstate je záujmovým ako keby krúžkom, dá sa povedať, a tie deti tam chodili pre nejakú radosť, pre radosť z hry, áno. A proste takto mi to muselo dôjsť, že sa to prejavilo vlastne, už takto sa to vyhrotilo. A v ten deň som si povedala, že ja končím s touto zmluvou. Uvedomila som si vlastne aj to, že ja môžem žiť absolútne inak. V tom čase som už v podstate začala chodiť do Prahy na tie rôzne kurzy osobného rozvoja. A vždycky, keď som sa vrátila vlastne do tej triedy, tak som si hovorila, tá jedna časť mi hovorila: naozaj, toto myslíš vážne, ty tu pracuješ, medzi takýmito ľuďmi ty pracuješ, proste toto nemyslíš vážne. Proste už vtedy som cítila, že ja som niekde inde a ja chcem proste robiť niečo kreatívne. V podstate pre tie deti som bola už vtedy ako terapeut, takže oni potom niektoré naozaj sa odhlásili, skoro všetci sa odhlásili vlastne, ktorí ku mne chodili. Niektorí ešte zostali, ale potom aj tí sa odhlásili, pretože tam sa to vlastne vystriedalo proste s niekým, kto bol v tom starom systéme. No a tým pádom vlastne ja som získala tento aha moment sama pre seba, ale v ten večer som si uvedomila, že moja zlatá, tak ty to máš z toho programu nedostatku. Máš to z toho, že si uzatvorila zmluvu s vesmírom, že tuto sa musí pracovať. Musí to byť ťažké, musíš drieť, musíš trpieť, nemáš na výber. Všetci mi to hovorili, počúvajte, všetci. Nemáš na výber. A ja som proste sa celú dobu snažila sa prispôsobiť. Ako náhle som zavnímala túto zmluvu s vesmírom, ktorú ja som podvedome urobila, tak sa všetko začalo otvárať.
začala som vidieť, že ja môžem robiť aj nejaké iné veci a prosto všetko vlastne stálo na tejto zmluve. Áno, musíš robiť, musíš makať, ale moja zlatá, nikto ti nedá zlatú medailu ani nerozprestrie ti červený koberec, možno čierny koberec, áno, že si zabudla sama na seba, že si proste prehodila samu seba samého cez palubu. Takže takto je to. Takýchto príkladov by som mohla vymenovať mnoho, proste aj z mojej praxe. Takže dajme tomu, prišiel ku mne taký chlapík a ten hovorí, že priťahujem proste zvláštnych ľudí z nejakého iného spektra, s nejakými inými hodnotami. A kde sú tí normálni ľudia? Ja už toto nechcem. No ale potom, keď sme vlastne sedeli ako keby na tej káve v kaviarni, tak ja som si všimla, že tento muž proste niekoho tam stretol v kaviarni a strašne sa schameleončil. Na ňom by ste nepoznali, že proste nie je spokojný. On sa tváril, že je najlepší kamarát, že vidí toho človeka strašne rád, nemal skoro žiadne hranice. A tak priťahoval v podstate ľudí aj z toho druhého spektra, ľudí veľmi materiálnych, vedeckých, ľudí, ktorí proste nezobrali zodpovednosť za svoj život a chodia k lekárom, ľudí, ktorí chodia na demonštrácie, ľudí, ktorí proste uverili vede a tak ďalej a tak ďalej. V momente, keď si to všimol vlastne, že OK, aha, toto je asi taká moja zmluva, áno, naozaj. A keď sme sa začali o tom vlastne podrobnejšie rozprávať, tak vlastne celý život sa mu začal meniť. Prečo? Pretože si uvedomil, že bol ako keby zaviazaný, zauzlený v tejto zmluve. On si totiž myslel, že vesmír ho trénuje a trénuje sa v nejakej sile, trénuje sa v tom, ako pochopiť inakosť, rozmanitosť. No a toto keď pochopil vlastne, že on ako keby sa strašne prispôsobuje, nemá žiadne hranice, totálne stíšil ten svoj hlas, aby nič nemusel prijať zodpovednosť za svoje názory, za svoj život. Totálne proste by ste to nespoznali, že on má na niektoré veci iný názor. V momente, keď si to uvedomil, tak vlastne ten celý jeho život začal naberať úplne iné obrátky. Takže začal postupne rozuzľovať tento svoj program a zistil, že je to v podstate preto tak, pretože u nich doma všetko muselo byť harmonické, áno. Žiadne konflikty, žiadne hádky, takže všetko sa zametalo pod koberec, musíme sa tolerovať, musíme si odpúšťať, musíme súcitiť so sebou. To je všetko fajn, ale potom vlastne niekedy potláčame tie veci, nechceme drámy, nechceme konflikty, fajn, ale niekedy je konfrontácia nutná, pretože konfrontácia nás posúva ďalej. A tak vlastne on odhalil túto zmluvu, ktorú vlastne prebral podvedomky od svojich rodičov. V podvedomí to tam mal a tým pádom vlastne ako keby, keď to začal analyzovať, tak zistil vlastne, že OK, takže je to tak, áno, bojím sa povedať svoj názor, bojím sa zvýšiť svoj hlas, pretože nechcem vytvárať konflikty, chcem všetko neutralizovať, chcem všetko harmonizovať, chcem sa ľuďom zapáčiť, chcem byť ten dobrý. A zase sme vlastne pri tejto tematike, ktorú som spomínala v predchádzajúcom videu, obetný baránok a zlaté dieťa. Takže on bol, áno, on sa naozaj cítil v určitom období svojho života ako obetný baránok
ako problémové dieťa, ktoré stále nejaké problémy riešilo a stále proste boli nejaké prúsery a potom nejak sa preklikol a stalo sa z neho zlaté dieťa, takže ako keby chcel sa tým rodičom zapáčiť, áno, takže sa naučil chameleončiť, naučil sa veci robiť pre druhých, aj keď to s ním nesúznelo. A tým pádom ale vlastne začal to robiť aj v spoločnosti. Takže keď si hľadal vzťah, tak si hľadal niekoho, komu by sa on zapáčil. Áno? Proste vyvíjal enormnú snahu a nebol autentický, ale chcel urobiť dobré dojmy, chcel zapôsobiť, áno. To potom tí obetní baránkovia tak majú vlastne v dospelosti, že sa to s nimi ťaha do dospelosti a kým vlastne aj túto zmluvu nerozriešime, nerozuzlíme a môžeme si to predstaviť aj ako pomyselne pálime nejaký papier a pálime túto zmluvu, môžeme si to kľudne aj napísať a nechať to schorieť a potom si dať solný kúpeľ a očistiť sa. Kľudne to môžeme aj takto urobiť. Môžeme to urobiť všetko v predstave, pretože predstava je mocná. Takže keď to takto urobíme, tak vlastne sa oslobodíme. Môžeme si to predstaviť aj tak, že niekto nás ťahá stále nejakým lánom do nejakých vecí a môžeme si predstaviť, že ako keby to láno prestrihávame, áno, to zauzlenie, v ktorom sme boli, tak prestrihávame. Keď nám to nejde, tak môžeme použiť inú imagináciu, môžeme použiť oheň, alebo skrátka môžeme si predstavovať nejakú bytosť, ktorá rozviaže tú zmluvu a prosto keď nám to nejde v predstave urobiť, tak jednoducho ešte tam je niečo na rozriešenie, čo by sme mali analyzovať a je to vlastne ten konkrétny program. Takže keď pochopíme vlastne tú konkrétnu zmluvu, čo sme vlastne si ako keby sami pre seba a takisto aj s vesmírom uzavreli, akú dohodu a akú zmluvu, tak vlastne všetko potom je jednoduchšie, pretože sa oslobodzujeme. Takže vlastne áno, my si to vieme krásne ospravedlniť, aby sme nemuseli urobiť zmeny. Takže dajme tomu aj niekto sa potrebuje oslobodiť od matky, ktorá ho týra, alebo ktorá ju týra. To je jedno, či už ide o muža alebo ženu. A teraz zase podľa toho, akú máš zmluvu uzavretú s vesmírom, tak sa ti to deje. Ak si niekto povie, že musí trpieť a nemá inú možnosť, tak si v tej zmluve až po uši. Ako náhle si to uvedomíš, že ty nemusíš, tak sa táto zmluva začne prirodzene rozpadávať. Takže stále je to o tom istom, ale v podstate tam by sme našli veľmi veľa mechanizmov. A ja ešte uvediem taký príklad z môjho života. Keď som bola mladšia, tak som išla raz električkou a prišiel revízor a ja som zistila, že som si zabudla električenku. No a teraz ten môj trestajúci hlas mi povedal tak, a teraz bude pokuta, budeš trpieť, pretože si to zabudla na stole, keď si odchádzala, proste zabudla si to, tak teraz budeš niesť následky. Áno, ten kritik, ten taký trestajúci hlas saturnský sa tam zjavil. A takže ja už som bola pripravená to nejak tak, že vysvetlím, že tomu revizorovi, že prosto som si to zabudla, ale potom sa otvorili dvere a jak sa otvorili dvere a vlastne ja som sa tak na tie dvere zapozerala, tak ten druhý hlas mi hovorí, že preboha, veď choď, veď prečo by si mala vysvetľovať niekomu, že si zabudla električenku a ohrozovať sa, keď môžeš vlastne odísť, ty môžeš slobodne odísť. Tak som vyletela z tej električky a potom som to vlastne ešte analyzovala, že
prečo ja som vlastne hneď nezbystrila pozornosť a hneď som sa nepozerala, že či sa dá ujsť, ale ja som to chcela, vlastne som ako keby bola pripravená na to, že ja tú pokutu zaplatím. Prečo? Pretože sa ozval vo mne ten trestajúci saturnský hlas. Takže niektoré veci sú veľmi jednoduché, prosto otvoria sa dvere a môžeme ísť. Ale my z nejakých dôvodov zaváhame. Áno, naozaj je to tak, je to skutočne tak, je to až tak ľahké, pretože možno máme pocit, že ten život musí byť ťažký a že život je boj. To je ďalšia dohoda, ktorú vlastne si ľudia vytvorili, ďalšia zmluva. A tým pádom vlastne ten vesmír ťa potľapká po pleci a ti povie áno, áno, je to boj, máš pravdu, trp. Je to niečo také, ako keby ste sa pohrávali s GPT a podľa toho, čo by ste mu povedali, tak on by vám povedal áno, áno, máš pravdu, áno, áno, máš pravdu. A keby ste ho nenasmerovali na tie možnosti a riešenia a on by vám povedal, dajme tomu, že niečo sa nedá, tak jednoducho zase by záležalo na vás, že OK, uverím tomu alebo neuverím tomu. Ako to mám nastavené? Ako vlastne mám nastavený ten hlas? Ako mám nastaveného toho GPT, áno? Bude hľadať riešenia alebo nebude? Keď sa ja uspokojím s tým, že mi povie, že tam nič není, tak on hľadať ďalej nebude. No prečo by to robil? Takto isto to funguje aj s našou intuíciou, a takto isto to funguje vlastne aj s tými vesmírnymi zákonitosťami. Takže keď niekto sa uspokojí vlastne s tým konkrétnym svojim životom a povie si, že nie je možnosť iná, tak vlastne tak sa to deje. Takže nie je to len o zmluvách a dohodách, ale je to vlastne aj o takých hraniciach, že čomu hovoríme áno v živote a čomu hovoríme nie v živote. Pretože ja keď vlastne by som hovorila áno, môžem teraz uviesť x príkladov vlastne aj z konzultácií, kedy vlastne príde nejaká, ja neviem, žena, ktorá rieši vzťah, ale stále tam má svoje ale deti, ale teraz nie. Ale v skutočnosti ona vie presne, že čo by chcela. Keď sa spýtate ľudí, ako by si to predstavovali, oni vám to povedia. Prečo si nerozumiem s partnerkou? Pretože ona je inde a ja som niekde inde. Prosto oni vám to povedia, tí ľudia. Ale potom sa zapne vlastne tá dohoda. A tá dohoda s vesmírom znie: rodina je najvác. A jak sa toto tam zapne, tak vlastne ja už s tým človekom nespravím nič. Pretože to je jeho zmluva s vesmírom, ktorú si urobil, že vlastne takto bude chcieť byť v tej rodine aj napriek tomu, že je to disharmonické. Dajme tomu, žena má totálneho skeptika manžela a proste možno si to podporí tým, že kamarátky jej hovoria, že to nie je také najhoršie, veď proste on nie je ani alkoholik, ani ju nebije. Takže ľudia si to podporia takýmito príbehmi, zoberú ten najhorší príbeh, aby nemuseli nič robiť, ale niekde vo vnútri ich to škube ich to pichá ako taký trň, ako keby ste prehltli nejakú kosť z ryby a ona by sa vám zapichla tu a vy by ste to cítili, by ste hovorili, nie je to také zlé, ešte neumieram, ale tuto by vás to škrabalo v krku. Tak by ste to museli nejakým spôsobom vybrať. Buď by ste to museli nejako rozpustiť, alebo jednoducho nejakým spôsobom vybrať tú kosť. Nejako sa s tým vysporiadať. No ale ľudia, čo robia vlastne, jak sú zauzlení v tých dohodách a zmluvách,
tak v podstate ja im môžem aj povedať presne, že čo oni potrebujú. Dajme tomu, niekto roky trpí v nejakom vzťahu a ja mu poviem OK, ale vy proste jednoducho ste príliš veľký individualista, máte také a také aspekty a v tomto živote by ste sa mali naozaj sústrediť na seba, pretože váš severný úzol je v prvom dome. Ale ten človek proste stále hovorí ale, tak ja s tým v podstate nič neurobím. A je to vývoj každej duše. Ja môžem človeku ukázať, aké má súradnice a čo v tomto živote rieši ako tému. No a častokrát vlastne sa stáva, že ľudia majú vlastne ten severný úzol v prvom dome, ktorý ukazuje na ja a na vybudovanie nejakej síly. Ale ich to ťahá vlastne dozadu, prirodzene, pretože jednotka a sedmička, to je proste taký ťah. Sedmička je to, že sa identifikujeme skrz iných, áno. Takže veľakrát to vidím vlastne na tých mapách, že áno, tento človek ide do minulosti a prirodzene ho to ťahá, pretože tam už bol. A proste veľakrát tí ľudia proste nevedia z toho, ako majú z toho výjsť, pretože kým vlastne nezmenia tú zmluvu s tým vesmírom, že ja mám právo na svoje vlastné šťastie, mám právo na svoj vlastný príbeh, aj napriek tomu, že chvíľku budem sám, rodina ma nebude chápať, bude ma brať ako najväčšieho lúzra, budem zažívať zmeny, budem proste ohováraný a tak ďalej a tak ďalej. Budem sa s tým veľmi musieť vysporiadať sama, tak je to proste tak, no, že je to potom ťažké, no. Takže toto všetko musíme vziať do úvahy a niekedy sa to bojíme urobiť, pretože vlastne je tam tá dohoda, je tam tá zmluva rodinná. A tí ľudia to majú niekedy veľmi jasné, ako by to malo vyzerať, ale je zaujímavé ich pozorovať, že ako oni sa stále točia v jednom a tom istom kole. Takže chvíľku vlastne už aj skonštatujú, že OK, máte pravdu, vždycky som to tak mala, ale zapamätajte si, že vy nikdy nemôžete ísť proti svojmu kódu. A toto je to, čo ľudia nechápu, že každý máme iné nastavenia. Takže preto vždycky najhlasnejšie kričia tí, ktorí proste sú odpojení a títo ľudia si myslia, že tak ako oni vlastne sa im odohráva ten život, tak je dobré, aby vlastne sa odohrával ten život aj im deťom, áno. Neurob takú chybu ako ja, neurob. No ale to dieťa potrebuje rásť, potrebuje padať, takže vlastne zase je to potom prenášanie vlastne na tú ďalšiu generáciu. Teraz možno som trošku preskakala rôzne témy, ale ono všetko so všetkým súvisí, pretože to sú všetko zmluvy. Takže aj keď sa niekto točí v takomto vzťahu a vie, že nemá na to súradnice, že tradičné vzťahy nie sú preňho, napasuje sa do toho, pretože chce vlastne byť v tej rovnici. On prijal tú zmluvu a prijal tú dohodu, že tak ako to majú všetci, tak to chcem mať aj ja, chcem niekde patriť, chcem mať tú rodinu, chcem toto, hento, tamto. No a tým vlastne vám nepomôže žiaden terapeut, pretože ak sa tá zmena neodohrá vlastne na úrovni tej dohody a toho celého úzlu, ktorý vy potrebujete oduzliť, tak vlastne ani najväčší psychológ s tým nič neurobí, pretože ešte vlastne tá duša nedozrela na to, aby urobila tú zmenu. Ešte nespadla dostatočne na hubu tak, aby do tej čiernej šachty, aby s tým niečo urobila. A možno niektorým ľuďom ani to nepomôže a potom povedia, že no vidíš, je to tak, ja mám zlú karmu, však som ti to hovorila, ale ja vám hovorím, vesmír vám to vždy potvrdí. Takže nevieš sa oslobodiť od tyrajúcej matky alebo otca alebo
partnera alebo aj partnerky, samozrejme aj to existuje, sú aj tyraní muži, tak máš tam nejaký program, že ty vlastne sa z nejakých dôvodov nemôžeš hýbať. Čo to presne je? Choď po vrstve, odhaľuj, čo to presne je, čo ťa tam zviera. A ja som to už veľakrát ukazovala vlastne tú matriošku, ktorá má rôzne vrstvy. Áno, čiže tuto máš seba a teraz tuto vo vnútri máš nejakú svoju dohodu s vesmírom, áno. Keď rozbalíš tú dohodu s vesmírom, ako znie tá dohoda, čo to presne pre teba znamená, áno. Dajme tomu, niekto sa nevie pohnúť od svojej matky alebo od nejakého tyrana, tak čo ťa tam drží, čoho sa najviac bojíš, ako znie tá tvoja dohoda. Možno si myslíš, že si niekto, kto je absolútna nula, je absolútny lúzer, je absolútne neschopný. Takže pretoč si video, predošlé video moje, pozri si video Obetný baránok, pretože v každej rodine je obetný baránok, ktorý vlastne je považovaný za problémové dieťa a na tento obetný baránok to všetko poberie na seba a vlastne títo baránkovia si myslia, že nemajú právo na svoje vlastné šťastie, že musia všetko lepiť, harmonizovať, neutralizovať a prosto je to tak. Takže možno, že si obetný baránok, možno, že si bol zlaté dieťa, nedokončil si vysokú školu, niečo sa posralo a prosto stal si sa obetným baránkom. Takže je dobre si uvedomiť ten program, ako to pracuje. Zalovte v pamäti, čo som hovorila v predchádzajúcom videu, ako sa to prejavuje a tak ďalej. To všetko na seba nadväzuje. Teraz, ako bude znieť ten tvoj program, že neviem sa postarať o seba, som najväčší lúzer, aj keď sa pokúšam urobiť nové veci, tak možno, že sa stane niekedy, že mi to nevyjde a vrátim sa do bodu A. Aký je ten tvoj program? Takže nízke sebavedomie, proste musíš hlavne si začať uvedomovať svoju silu. Ty musíš v podstate rozbaliť všetky tie strachy, čo najhoršie by sa stalo. Áno, čo by sa najhoršie stalo. Začať pracovať s tými scenármi. Ja to neviem teraz rozbaliť, pretože táto matrioška je posledná. Áno, je posledná. Už tu nie je menšia matrioška, ale keby bola menšia matrioška, tak by sme sa pozreli na to, aké strachy v sebe nosíš a vlastne s týmto pracovať. Čiže musíte to začať nejakým spôsobom oduzlovať a musíte začať pomenovávať veci. Teda nič nemusíte, ale ak chcete sa dostať na nejaký iný level v živote, tak by ste si to možno mali aj spísať. Prečo sa bojíte urobiť zmenu? A čo je to za konkrétnu dohodu, ktorú ste urobili s vesmírom? Pretože my s vesmírom všetci robíme podvedome nejaké dohody. Takže jednoducho, áno, je to tak. Ja som si kedysi myslela, že sa nikdy nenaučím jazyky, žiaden cudzí jazyk. A potom vlastne prišiel ten správny čas a ja som vlastne ako keby zmenila ten program, zmenila som túto dohodu, ako budem reagovať na ten daný podnet, áno. Čiže spôsob, akým reaguješ na daný podnet, určuje tú tvoju vpísanú nejakú dohodu, ktorú máš s vesmírom a je to nejaká zmluva, dajme tomu. Môže to byť až zmluva, pretože sú to častokrát podvedomé veci, ktoré si neuvedomujeme. Ak toto neopravíme, tak bude sa nám veľmi ťažko robiť táto zmena, pretože ono nás to bude vždycky vrácať naspäť. A ja sa veľmi často ľudí pýtam, prečo nechceš odísť z takto deštruktívneho vzťahu? Čo ťa tam drží? No samozrejme je to strach
je to proste strach, že nebudem mať peniaze, že to nezvládnem, bla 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 bla. Takže je dobre si to pomenovať. A teraz, keď vy v tej predstave neprekliknete, že zoberiete všetku silu, zoberiete zodpovednosť za svoj život, tak ono to bude vlastne ďalej pôsobiť. Takže je dobre si to pomenovať, akú zmluvu sme uzavreli, pretože ja keď si poviem, že nie som človek na jazyky, tak ten vesmír ma potľapka po pleci a povie: áno moja, máš pravdu, nič sa nenaučíš, proste nemáš na to talent, nič sa nedá robiť. Nikto vás z toho ťahať nebude. Zabudnite na to, ak si myslíte, že ľudia vás budú ťahať niekde proste z najhorších šacht, alebo jak sa to správne skloňuje, z tej najhoršej šachty a z tej najhoršej tmy. Nie, niektorí ľudia práve že ešte sú radi, že utrpenie má rado spoločnosť, sa hovorí. Sú radi, že ste s nimi v tej brinde, ale skúste sa začať zlepšovať a skúste proste aj to nahlas vyjadrovať, čo sa stane s okruhom vašich ľudí niektorých. Prosto oni niektorí zmiznú. Pretože jednoducho už vás nebudú považovať za seberovných a si povedia, že s týmto ja nič nechcem mať spoločné. Áno. Ďalšia vec, ktorá sa deje teraz vlastne v hmote, ktorú musím spomenúť, je, že naozaj tak, ako mnoho ľudí predpovedalo, že sa stane nejaké rozdvojenie realít a nejaké také proste, že niektorí budú už žiť niečo iné a niektorí zostanú. Tak to sa presne stalo. Je to ale inak, ako to všetci tí ezoterici vykladali. Ľudia si to predstavujú veľmi ako v takom sci-fi filme, áno, ale všetko prebieha na úrovni takých skrytých psychických svetov, na úrovni metafor. Takže niektorí ľudia vlastne naozaj začali si vytvárať tie lepšie svety a tie lepšie reality. A takíto ľudia prosto aktuálne zistili, že áno, proste niektorí ľudia tým pádom zmizli z ich života a niektorí ľudia možno, že aj dobrovoľne zmizli z ich života, pretože im to liezlo na nervy, to neustále zlepšovanie a tak ďalej a tak ďalej. No a takže takto je to. Takže je to teraz také, vnímam to tak, že áno, tí všetci ľudia, ktorí to tvrdili, že príde taká doba, mali pravdu, s tým rozdielom, že už to dávno prebehlo a niektorí ľudia ostali v tých starých formátoch. Celkovo ten starý svet sa aktuálne začína rozpadávať, pretože zažívame podobnú revolúciu technológií, ako keď Steve Jobs priniesol na trh prvý iPhone, a sú to podobné astrologické aspekty, ktoré prosto tam vidíme. Takže áno, je to tak. A tým pádom vlastne podľa mňa veľa ľudí príde o prácu, takže videla som už rôzne články, že v niektorých závodoch je prepušťanie. Áno, proste vytvárajú sa roboty, či už na skladnícku prácu, alebo aj inú prácu. A postupne vlastne ľudia budú prichádzať o prácu. Takže áno, je to tak. Čo sa týka jazykov, tak tam prebehla veľká revolúcia. Ja som včera do jednej sa učila francúzštinu. Som nemohla spať. A proste našla som takú super aplikáciu, ktorá proste vás veľa vie naučiť v krátkom čase.
Je to obrovská revolúcia, ale takto vlastne stratia študentov jazykové školy, takže o pol roka to absolútne nebude aktuálne a nikto im tam nebude chodiť, pretože toto je taká revolúcia, ktorá proste úplne zmení svet. Takže čo sa stane vlastne s našim svetom je, že človek bude postupne proste sa cítiť možno zbytočný. Toto prinesie vlastne veľké zmeny na mnohých úrovniach a tieto zmeny už sa dejú. A chcem vám povedať, že rozvíjajte intuíciu a naučte sa byť sami so sebou, pretože ľudia, ktorí sú závislí na svojom povolaní, tak ho možno môžu aj stratiť a ten svet sa proste bude preformatovávať do niečoho nového. Takže veľkú šancu budú mať ľudia, ktorí budú pracovať doma a radi pracujú doma a budú rádi sami so sebou, tak taký neutrpia šok. Ale ľudia, ktorí veľmi lipnú na prestíži, na tom, že potrebujú byť medzi inými ľuďmi, tak časom môžu mať veľké psychické problémy, pretože ten svet sa bude pretvárať a meniť a možno títo ľudia budú čoskoro nahradení. Takže čo nás vlastne učí toto obdobie je, aby sme si uvedomili vlastne takú nejakú vlastnú výnimočnosť a prosto je to tak. Jednoducho všetko sa bude meniť. Takže ľudia, ktorí dobre budú pracovať s počítačom a budú flexibilní, to budú mať fajn. Ľudia, ktorí sú roky zvyknutí pracovať vo firme, tak možno budú prekvapení a možno budú hľadať, musieť nejaké iné spôsoby fungovania, niečo iné, čo by ich naplňalo. A túto veľa ľudí vlastne bude mať problém, pretože ľudia v dnešnej dobe sa boja byť sami so sebou. A v dôsledku toho vlastne sa stane to, že mnohí ľudia začnú mať psychické ochorenia. Takže je to iba taká malá pripomienka na to, že naozaj zažijeme tú revolúciu a samozrejme musíme sa hlavne upevniť sami v sebe, sami vo svojich koreňoch a hlavne nesmieme sa bať robiť zmeny a nesmieme sa bať riskovať, pretože starý svet pomaly padá a samozrejme všetko má svoje pre a proti, určite áno, ale tento čas v podstate môže priniesť aj obrovské duchovné prebudenie, kedy ľudia vlastne sa začnú pýtať otázky typu, kto ja vlastne som, prečo tu som a tak ďalej. Takže v konečnom dôsledku všetko zlé je na niečo dobré, pretože toto môže byť veľmi liečivé pre mnohých ľudí. Takže rozmýšľajte, aké dohody máte, na čo hovoríte áno a na čo hovoríte nie. Pretože takto sa bude vám diať scénár vo vašom živote podľa toho, na čo prikyvnete a aké hranice vlastne dáte tomu vesmíru, tak takto sa vám to bude diať. Častokrát ľudia hovoria, to čas ukáže, to uvidíme. Prejde ale 10 rokov a oni sú stále v bode A. Stále rozmýšľajú, ako inak žiť, ako proste lepšie žiť, snívajú o lepšom živote, ale hovoria, no tak keď sa to nestalo doteraz, už sa to asi nemá stať. A tým pádom vlastne, áno, dali tomu takúto pečiatku, uzavreli takúto zmluvu a na základe toho sa im deje život. Takže niektorí ľudia, áno, uviazli v tom starom svete a ani za svet sa nechcú učiť nové veci, ani za svet nechcú robiť zmeny. Ale je to ako na tej karte väža. Proste to staré sa jednoducho musí rozpadnúť, aby prišlo to nové. Ak budeme lipnúť na tom starom a na tej minulosti,
tak vlastne uväzníme aj svoju dušu a z toho potom vznikajú aj tie panické ataky, úzkosti. To je to proste držanie sa, držím sa niečoho, bojím sa niečoho, cítim na sebe tlak. Čiže asi takto. Takže dnes asi toľko a v závere by som len chcela povedať, že ak by ste chceli tú astrológiu, tak viem vám to urobiť ako váš kód duše. Viem vám to narozprávať takto do videa, vy si to doma pozriete. Samozrejme, kto chce konzultáciu, tak bude mať konzultáciu a viem to prepojiť vlastne už s rôznymi vecami novými, ktoré som sa naučila. Takže to môžu byť celkom cenné informácie. Stačí mi napísať vlastne na e-mail a dohodneme sa. Potom vlastne máme tam ešte tie naše zbierky klavírne, takže áno, je to tak, sú tam 3 zbierky. Zbierky sú vhodné aj pre deti, aj pre dospelých, sú to piesne, sú to zároveň skladby, je tam veľa zaujímavého, viete cez to zrecyklovať svoje emócie, pocity, tú hlavu priviesť do niečoho nového, sviežeho, čerstvého, takže nezabúdajme na hudbu. A potom vlastne mám tam ešte online kurzy, ktoré taktiež fungujú takto, že mi napíšete a ja vám napíšem cenu a po zaplatení vám vlastne pošlem odkaz na príslušné videá. Je tam titanová pyramída ako najväčší žiarič, práca s ňou. Je tam obnov svoje svetlo, vráť sa domov, kde pracujem vlastne s vizualizáciami a s farbami a s ladičkami. Potom je tam hypersenzitivita kurz, potom je tam o meditovaní kurz a to je asi všetko vlastne. A ešte, áno, ešte sa môžete pripojiť na moju členskú zónu. Stačí len tlačítkom dať pripojiť a tam máte vlastne 2 úrovne. Jedna je 5 eurová a jedna je 8 eurová. V tej 5 eurovej, tak tam viete vlastne dostať, aktuálne sú tam kurzy na oči, ako zlepšiť oči, sú tam 2 videá, teraz som robila čistenie čakier, ktoré je tiež veľmi zaujímavé. Potom vlastne v tej druhej úrovni je veľmi cenná audiokniha, ktorá je už takmer celá hotová. A pridávam tam ešte kabalu a snívanie, tá sa bude ešte dokončovať a natáčať. Takže v tej vyššej úrovni máte aj videá, aj audioknihy a v tej nižšej máte iba vlastne tie moje videá, ktoré vlastne každý týždeň tam pridávam. Sú to tiež veľmi cenné veci, ktoré ja nedávam už pre každého, pretože niektorí ľudia by ich možno vedeli zneužiť, také nevedomé duše. Takže je to naozaj len pre tých, ktorí chcú na sebe pracovať a ktorí proste majú o to záujem. No a takto. Takže ja sa s vami lúčim a rozmýšľajte, aké vlastne dohody ste uzavreli, na čo hovoríte áno a na čo hovoríte nie, ako keby pomyselne vo svojom monológu s tým vesmírom, pretože podľa toho sa nám vlastne deje ten život. Takže asi tak, asi všetko. Bye, bye, bye. Srdcia posielam všetkým. Bye, bye.